categoria. Ešte upozorňujem, aby som vás ešte raz poprosil víťazov jednotlivých kategórií, keby ste sa postavili. Myslím, že to tam tak, títo, čo sa tu postavili. Ďakujem pekne. A prikročíme k poslednej kategórii. Muži juniori, na treťom mieste sa dovolím si ešte poprosiť, aby sa víťazi v jednotlivých kategóriách postavili niekde bokom kvôli nejakej spoločnej fotke.